a počítám, že to tady s panem Lorencem dorazíme. Však nám už taky zbývá jenom usadit okna, dozdit komín. Všetkých vás vítame a sme radi, že ste napriek tomuto počasiu prišli. Takže o malú chvíľočku zahájime štvrtý ročník Havkáča roka. Ešte než sa teda stane ten prvý úkon, že sem prídu v síci, rád by som v prvom rade poďakoval všetkým, ktorí umožnili toto podujatie. Všetkým mojim kamarátom, kolegom z KK Smolinské. Samozrejme, všetky ceny, ktoré tu vidíte, nepadli len tak samé z neba, sú to dary našich sponzorov. Na koho si myslíte, ten nám daroval? Od Baltipu, od Elektra, Veterina, rôzne obchody. Áno, nebudem to menovať všetko. Ivan Miča nám dal veľmi pekné ceny. David Prokop. Na úvod tých sponzorov nebudem menovať, lebo by som tu 4 hodiny vymenovával, ale je nám všetkým jasné, že toto je taká naša spoločná akcia. Ja nebudem príliš dlho rozprávať, len predstavím, kto vás bude riadiť. Je to naša vedúca kruhu, Renátka Kucejová, tuto tá v tom ružovkastom. A vítam našu aj minuloročnú rozhodkyňu Ivanku Kakašovú. Takže dobré ráno vám prajem všetkým. Vôbec ma nezaujímajú tváre ľudí, zaujímajú ma psíkovia, aby ste to brali takto, dobre? Teším sa na vás, zahajíme a poďme na prvú kategóriu. Tretie miesto, číslo 19. Gratulujem. Druhé miesto, číslo 11. Gratulujem. Výborný fanklub je tu, úžasné. A prvé miesto, číslo 23. Thank you.
Ahoj. Ako sa volá? Andrea. Stella. Stella, jak sa? 6 rokov. 6 rokov to má? Ahoj, Stelinka. A poslucha? Ako kedy. Ako kedy? Dobre, ďakujem. Môžeme ďalej. Ako sa voláme? Božena. Psi? Harmony. Harmony, to je tá harmony, alebo ten tá, dobre, tá harmony. A jak my máme starú? 13 rokov, no pekne, ďalší tým mať veterány. Karolina a psi gitara. 11 mesiac. Dobrý deň. Ahoj, ja som Peter, toto je Mazon. Veľmi rád som hral, veľmi rád robí nejaké agility. Baví ho to, aj keď ako, nie je úplne najlepší, ale baví ho to. Pekinka, 13-ročná, z Novozámockého útulku.
pani Chlapsíkovi. No, je to Mírovi a náš Míra je, keď má vlastne vodku, tak on vždycky rozpúšťa. Miluje sa ti ho asi opäťne, nevieš pritahovať si lotičky, keď sa to pýta. Volám sa Bukarty. Koho najviac poslúcha? Teba, Fatima, maminu? Tati. Takže mali berniaci, o rok už bude veľké hoviatko. Nebojíš sa, že vyrastie? Budeš ho zvládať? Budeš aké veľké bude? A teda, skoro. Dobre, super. Ako sa môžem? A poslúchaj? Ročným cíkom urobí. Budú sa cvičiť? Áno. Poslúcha? Áno. Aj nám to ukážeš? Áno. Výborne. Výborne, no není to úžasné? Také malé dieťa, také super. Super, ďakujeme krásne. Socializácia psa, najsúhra psa so psovodom. Dostáva to od nás psovodkyňu číslo 28. Všimla som si, robila odkladačky, robila privolávačky, dokonca ja som si toho psíka volala, nezareagovala, poslúchala. Je to úplne úžasné, takže ja gratulujem. Výťazie z kategórií zaslúžia si ten potles. Dobre, takže gratulujem celkovému výťazu a poprosím veľký potles číslo 51.